Ahojte, v novembri sme boli v Rumunsku v Bukurešti, kde sme navštívili 3 online marketingové agentúry, jednu SEO agentúru a 2 PPC agentúry. Vymenili sme si s nimi nejaké skúsenosti a know-how a to, čo sme tam zistili, si môžete prečítať v našom novom blogu. Volám sa Imro Petro a v Pizza SEO pracujem ako SEO špecialista.